obsadili mesto Súdža, cez ktoré prúdi plyn. Otázne je, či to môže ohroziť dodávky. Situácia sa deje chvíľku po tom, čo nastal problém aj s Ruskou ropou. O tom všetkom dnes energetickým analytikom Radovanom Potočárom. Vítajte v relácii do slova. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Tak Ukrajinci na ruskom území kontrolujú mesto Súdža. Nevieme vlastne, akým spôsobom, či celé, či len časti. Tie informácie sa rôznia. Odtiaľ ale prúdi ruský plyn smerom do Strednej Európy. Toto je nejaký strategický krok z pohľadu Ukrajiny, že to je práve toto mesto, kde máme vlastne ten plynovod? Môže byť vysvetlenie aj také, že Ukrajina si týmto posilňuje pozíciu, čo sa týka e, plynu a posilňuje svoju nejakú rokovaciu pozíciu pri budúcich dodávkach plynu. Avšak treba povedať, že z tohto bodu ďalej smeruje plynovod cez ukrajinské územie. Takže Ukrajina už tak či onak mala v rukách pomerne silné karty, pretože preprava plynu smeruje ďalej na ukrajinské územie a prechádza Ukrajinou na Slovensku. Čiže keby chceli zastaviť dodávky, tak to vedia spraviť na svojom území, nepotrebujú na to ruské územie. V princípe áno. toho je, že už viac ako rok hovoríme o tom, že ku koncu tohto roka sa skončí uh, dohoda Ruska-Ukrajiny o preprave plynu, čo znamená, že ku koncu tohto roka zrejme zastane to plynu cez Ukrajinu. Uh -huh. Ako vlastne je možné, že cez Ukrajinu stále prúdi plyn do Únie, keď teda vieme, čo sa stalo v roku 2022, teda totálna invázia, a vieme aj, čo sa stalo v roku 2014, prečo vlastne tie dohody medzi Ruskom a Ukrajinou napriek tomu, čo sa deje, stále boli? Uh -huh. V plyne až do posiaľ neboli uvalené žiadne sankcie zo strany EÚ na dovozy plynu z Ruska, takže aj potrebný plyn, aj skapalnený ruský plyn stále do Európy prúdi tie množstva výrazne klesli, pretože sa tak rozhodol buď Gazprom, alebo Ruská strana, alebo jeho európsky partnery, ale neboli tam zavedené žiadne sankcie, ktoré by tomu bránili. V súčasnosti je poslednou trasou, ktorou prúdi ruský potrubný plyn do Európy, okrem prínovodu Turk Stream, cez Turecko a Balkán, práve trasa cez Ukrajinu ďalej na Slovensko. Čo sa týka Ukrajiny a Ruska, tak je to hra v tom, že Ukrajina síce môže takto podkopať ruské príjmy, ale zároveň príde aj o svoje príjmy, pre pretože má 100 miliónové príjmy z tranzitu ruského plynu. Zároveň však s tým, ako klesajú objemy prepravovaného plynu, tak klesajú aj ukrajinské e, príjmy z tohto tranzitu, pričom keď sú teraz tie objemy nižšie ako v minulosti, tak pre Ukrajinu je to čím ďalej tým menej zaujímavá činnosť. Mm -hmm. Väčšina nákladov je totiž fixná, tie rúry musia fungovať rovnako, či nimi prúdi málo alebo veľa plynu, a preto je profitabilná táto činnosť tranzitovať plyn cez územie najmä vo kedy náklady sú v princípe veľmi podobné ako pri malej preprave, ale tranzitné poplatky sú vysoké vďaka veľkej preprave. Čiže to dáva väčší zmysel. Čiže to dáva väčší zmysel a v tejto situácii už Ukrajina má slabšiu motiváciu, ekonomickú motiváciu pokračovať. V no, Vy ste hovorili 100 miliónové, to je z pohľadu jedného roka? To je z pohľadu jedného roka. Posledný rok, 2021, teda posledný ešte ako tak štandardný rok, Ukrajina mala príjmy na úrovni okolo 1 miliardy. Čiže to je to vysvetlenie, prečo po obsadení Krímu v roku 2014 oni ešte neskôr podpísali 5-ročnú dohodu, že cez, cez Ukrajinu bude prúdiť plyn do Európy? To vidím ako hlavné vysvetlenie. Je to finančný príjem pre Ukrajinu, ktorá zároveň stála pred dilemou, pretože takto podporuje Rusko, ale zároveň podporuje aj svoju ekonomiku. Uh -huh. Keď sa pozrieme na to, aká je situácia teraz, vy ste to už povedali, že tá zmluva jednoducho na konci roka vyprší. Čo to bude znamenať pre Slovensko? Bude to znamenať, že pravdepodobne sa tok plynu touto trasou zastaví. Znamená to, že z Užhorodu do Veľkých Kapuša na Slovensku už nebude prúdiť ruský plyn. Stále sú však hre aj nejaké alternatívne riešenia, o ktorých sa určite v plynárenstve intenzívne rokuje, aj na medzivládnej úrovni, ale zatiaľ nebolo predstavené nejaké riešenie, ktoré by to mohlo zvrátiť. Tým riešením alternatívnym by mohlo byť, že plyn nakúpia európske firmy už na uh, rusko-ukrajinských hraniciach a budú ho prepravať ako európsky plyn Ukrajinou. Mm -hmm. uh, teda obchodné riešenie nie. Alternatívne v menších objemoch by bolo možné prepravovať aj azerbajdžanský plyn cez tento bod ale to sú rádovo menšie objemy, ktoré má Azerbajďan k dispozícii oproti tomu, čo dokáže exportovať Rusko. Uh -huh. Azerbajďan zároveň... už má zazmluvnené nejaké krajiny, kde už v súčasnosti dováža plyn. Áno, vyváža plyn napríklad do Turecka, ale strategicky plánuje navyšovať exporty plynu do Európy a navyšuje ich aj tento rok, ale nejde zďaleka o také objemy, aké kedysi prúdili, alebo aké dnes prúdia z Ruska cez Ukrajinu uh -huh. do Európy. Aký zmysel by malo kúpiť ruský plyn a prepravovať ho cez to ukrajinské územie už ako európsky? Uh, mohlo by to stabilizovať situáciu pri dodávkach plynu pre Európu, pre niektoré časti Európy, ako je napríklad Slovensko. Uh, pozícia krajín sa veľmi rôzne v závislosti od toho, akú infraštruktúru majú k dispozícii. Máme krajiny, ktoré dnes nakupujú ruský skvapalnený zemný plyn. Sú to viaceré európske krajiny ako Belgicko, Francúzsko, Španielsko, Taliansko, niektoré vo väčších, niektoré v menších objemoch. A potom sú krajiny ako Slovensko alebo Rakúsko, ktoré nakupujú ruský potrubný plyn. Až teraz v štvrtom sankčnom balíku sú prvé sankcie, ktoré sa dotýkajú rúského plynu. Toto je sankčný balík prijatý po viac ako dvoch rokoch vojny, ktorý sa prvýkrát dotkol plynu, ale stále je to len veľmi mierne obmedzenie. Tie sankcie hovoria o tom, že európske firmy sa nemôžu podielať na budovaní LNG infraštruktúry v Rusku, teda aby Rusko nemalo možnosti presmerovať vývoz plynu na more v sklapanej podobe a zároveň aby Európania nemohli reexportovať ruský plyn cez európske terminály. Uh -huh. Ako je to vlastne? z pohľadu SPP, my vieme, koľko plynu oni majú v nejakých svojich zásobníkoch a ako sú zazmúvnení na ten ďalší rok, keď vieme, že tá zmluva skončí. Je táto situácia už vyriešená? Čo sa týka zásobníkov, tak tie na Slovensku, tak ako aj inde sú aktuálne naplnené zhruba na 90 mm -hmm. Zároveň ale neplatí, že plyn v zásobníkoch na území Slovenska je to isté ako plyn vlastnený SPP alebo slovenskými firmami. Môžeme vychádzať z údajov Úradu pre reguláciu sieťových odvetví, ktorý v ročných správach zverejňuje, aké podiely majú rôzni obchodníci vo využívaní zásobníkov. A z týchto údajov vidíme naposledy za rok 2023, že slovenskí obchodníci napríklad SPP vlastnili menej ako polovicu plynu, respektíve využívali zásobníky z menej ako polovice, menej ako z 50 ak hovoríme o zásobníkoch na území Slovenska. V každom prípade ale stav zásob VU a na Slovensku je vynikajúci, to celú situáciu zlepšuje, mm -hmm. pretože je to nejaký moment, ktorý môže upokojovať trhy s tým, že je tu zásoba plynu. Uh, pričom v uh, zásobníkoch na územie EÚ je okolo 1000 terawatt hodín a tie absolútne jednotky sú dôležité, pretože nie je 90% ako 90%. Mm -hmm. tých, tých 1000 terawatt hodín je viac ako štvrtina ročnej spotreby plynu v EÚ. A v prípade Slovenska, kde je naplnenosť tiež na 90%, uh, ten plyn uskladnený v zásobníkov zodpoveda viac ako 50% ročnej spotreby, pretože u nás sú zásobníky oveľa väčšie než vo väčšine iných krajín. Čo sa týka už potom bezpečnosti dodávok, to je ďalšia téma. A tam sú dôležité určite dva momenty. Prvá, prvým momentom sú prepravné kapacity. Slovensko má plynovodné prepojenia so všetkými susedmi. Od 1. júla tohto roku bola o 50 navýšená kapacita v smere z Maďarska. Od roku 2022 máme nový plynovod s Polskom. A to všetko sú nové možnosti, ktoré zlepšujú pozíciu Slovenska. Avšak stále sme na konci potruby ako vnútrozemská krajina, ak hovoríme o dovoze skvapalneného zemného plynu. Kapacitné možnosti teda sú, ale otázka je, či bude mať nimi čo prúdiť a to je už hlavne vec obchodnej politiky SPP, ale aj ďalších dodávateľov, ktorí sú na slovenskom trhu a teda či tú kapacitu dokážu využiť na to, aby si zazmluvnili dodávky sklapaneného plynu alebo potrubného plynu napríklad z Norska alebo z iných zdrojov. A toto máme vyriešené? Poznáme odpovede na tieto otázky? dodávateľia na čele z SPP vedia už vo veľkom predstihu, že od budúceho roka pravdepodobne na Slovensku nebude prúdiť žiaden ruský plyn. Ukrajina to vlastne dlhodobo, Ukrajina avizuje. To dlhodobo avizuje. Alebo ak sa nájde nejaké alternatívne riešenie, už toho plynu bude zrejme oveľa menej. A preto mali dostatok času na to, aby nakupovali, aby kontrahovali a predstihu si ten plyn obstarali z iných zdrojov. Toto s istotou pri jednotlivých dodávateľoch nevieme, ale čo sa týka SPP, tak ten už v posledných rokoch deklaruje, že má kontrakty s viacerými veľkými plynárenskými spoločnosťami v Európe, od ktorých je schopný nakúpiť plyn a dostať ho na Slovensko alternatívnymi trasami. Toto bude hývať s cenou plynu? Uh, s cenou plynu, čo sa týka regulovaných odberateľov, mm. akými sú domácnosti, hýbe vývoj na trhu. prvoradie je vývoj trhových cien tam vidíme už dnes, že cena komodity obsiahnutá v referenčných cenách bude na úrovni 37 eur za megawatt hodinu. Urso už totiž v júni ukončil referenčné obdobie, z ktorého bude vychádzať pri výpočte regulovaných cien. V súčasnosti je v cenách, ktoré sa reálne účtujú domácnostiam, plyn s cenou okolo 25 eur za megawatt čo znamená, že komoditná časť ceny stúpne približne o polovicu. Ale tým, že tá komodita netvorí celú cenu, tvorí jej väčšinu, ale nie celú cenu, tak to zdraženie nebude až polovičné, ale bude miernejšie, možno na úrovni okolo tretiny o tej finálnej výške rozhodne Urso pri stanovení iných zložie koncovej ceny, distribučných poplatkov a podobne. Mm -hmm. Čo sa potom týka veľkých odberateľov plynu, ktorí nepodliehajú cenovej regulácii, tými sú napríklad priemyselné podniky, tak tam je rozhodujúci vývoj trhových cien, od čoho sa odvíjajú potom ich kontrakty s dodávateľmi, či už sú postavené na vývoji spotových cien, alebo sú zafixované s pevnou cenou na dlhšie obdobie. Čiže to záleží od toho, ako oni proste nakupujú, akú majú tú politiku. Presne tak. Poďme ešte späť k situácii, k situácii v Suji. Môže sa stať, že dodávky skončia zo dňa na deň práve preto, že tam je, nazvem to, že napätá situácia? Stať sa to môže, napokon, čo sa dnes stať nemôže. Stalo sa už množstvo nepredvídaných okolností a čiernych labutí prišlo, priletelo za posledné roky, takže stať sa to určite môže. Na rozdiel od situácie, kedy by sa ruský plyn zastavil na prelome rokov, čo je očakávaná, dlhodobo avizovaná udalosť, toto by mohol byť problém. Znamenalo by to, že dodávateľia plynu, obchodníci musia veľmi rýchlo nakúpiť plyn, ktorý by inak odoberali z Ruska, teda nahradiť objem, s ktorým stále počítali počas zostávajúcich mesiacov tohto roka. Uh, tam by boli ceny pravdepodobne podstatne vyššie, pretože by ten plyn museli kupovať na krátkodobom spotovom trhu. Uh -huh. Keď hovoríte, museli by nahradiť. Um, situácia na Ukrajine od roku 2022 a my vieme, že tady teda prúdi plyn. Či sa s tým ráta, že sa mohlo nejaká čas bombardovať a preto sa prerušiť dodávky? Alebo Ukrajina mohla nejak zasiahnuť? Rusko sa inak rozhodnúť? Či sa od toho roku 2022 vlastne ráta s tým, že nám môžu skončiť dodávky aj zo dňa na deň? Um, v princípe to, že sme závislí od Ruska, je konštatované v strategických dokumentoch 30 rokov. Reálne sa ale väčšina vecí podarila dosiahnuť až v posledných rokoch. Takým prvým veľkým varovaním bol rok 2009, kedy rusko-ukrajinský kontrakt na chvíľku zahaproval, boli prerušené dodávky a Slovensko sa odrazu ocitlo bez dodávok. Mm -hmm. Po tomto mílniku, po tomto zvyhnutom prste sa začal budovať nový plynovod s Polskom, čo podporila aj Európska komisia ako dôležitý európsky projekt. A vďaka tomu vzniklo nové prepojenie práve smerom na sever, vďaka čomu máme dnes prístup aj k dodávkam LNG z tejto trasy. Okrem toho, že LNG k nám môže prísť aj z juhu alebo zo západu. Mhm. Takže tie možnosti sa postupne pozlepšovali. Spomenul som aj navýšenie obchodnej kapacity v smere z Maďarska o 50 od 1. júla tohto roka. Uh, takže všetko to sú kroky, ktoré zlepšujú kapacitné možnosti. Znamená to, že plynovody k nám máme postavené tak, že sa dokážeme zásobovať aj bez toho, aby z Ukrajiny tieklo akýkoľvek plyn. Lenže aj železnica môže stať, ale vlak po nej nebude vypravený, ak si ten prepravca nezajistí nejaký slot, ak sa nedohodne na tom, že ten vlak tak bude môcť mm -hmm. poslať. Takže tie plynovody sú v podstate na nič až do tej chvíle, kým nimi neprúdi reálne plyn. A potom je aj otázka to, že či to nevyužíva niekto iný ako napríklad tie kolaje, či tam je vôbec priestor na to, aby sme my ten plyn dovážali. Presne tak. Slovensko bývalo tradične tranzitnou krajinou pre plyn, najmä v smere z východu na západ. Od nás smeroval plyn do Českej republiky, do Rakúska. Uh, do budúcnosti sa ale otvárajú aj nové možnosti tranzitovať plyn zo severu na juh, tým, že máme polsko-slovenské uh -huh. uh, uh, prepojenie a slovensko-maďarské prepojenie. Takže stále platí, že zďaleka nie všetok plyn, ktorý sa na Slovensko dostane, tu aj končí. Stále aj dnes v tom, z, aj stále v tom smere z východu na západ prúdi uh, plyn do Rakúska. Hovoríte, že aj v strategických dokumentoch máme stále napísané, že sme energeticky závislí od Ruska. Prečo sa to vlastne začalo hýbať až v čase tej krízy v roku 2009 a tá situácia sa postupne úplne rieši. Keď sme ako krajina dlhodobo vedeli, že Rusko využíva tieto suroviny aj na politické účely, ako politický tlak, politické vyjednávanie? Asi museli prísť až také udalosti, akým, ako bola plynová kríza v roku 2009 a potom hlavne súčasná situácia, ktorá vznikla od roku 2022, po nej sa napokon otvarila ešte jedna väčšia dlhodobejšia téma to dodávky jadrového paliva, kde je diverzifikácia ešte ťažkopadnejšia, dlhodobejšia, kde určite nie je možné z roka na rok odstrihnúť sa od dodávok z Ruska. Ale aj tam sa to už rozbehlo, aj tam už slovenské elektrárne majú zazmluvnené dodávky alternatívneho paliva. Určite by sme dnes boli v lepšej situácii, ak by sa darilo robiť viac veci skôr, ale sme v takej situácii, ako, ako sme si ustlali, tak, tak teraz tak teraz spíme. Ja tomu spať. úplne rozumiem, ale na druhej strane bola to nepredvídateľnosť politikov, nepredvídavosť politikov, ktorí toto o, nepredpokladali, alebo to bola proste výhoda pre Slovensko, že sme nakupovali z Ruska. Je v tom určite aj výhoda. Z ekonomického hľadiska je potrebná preprava vždy lacnejšia ako zložitejšia logistika. Napríklad v prípade plynu, pokiaľ zapojíme prepravu skvapalneného plynu, ktorý treba skvapalniť, prepravu tankermi, potom jeho znovu prevedenie do plynného skupenstva, prepravu plynovodmi cez viacero krajín. Nabaluje sa logistika, ktorá zvyšuje náklad. Pri plyn ako surovina je v princípe rovnako drahý z akéhokoľvek zdroja. Či z Ruska, či zo Spojených štátov. Obchoduje sa na burze. Rozdiely vznikajú v preprave. A preto plyn, ktorý k nám prúdi napríklad cez Nemecko, ktoré má vysoké prepravné poplatky plyn, ktorý musel byť skvapalnený, ktorý sa prepravuje po mori, je drahší. Ale ten dôvod je v doprave, v tej prepravnej časti, nie v tom, že by samotná komodita bola drahšia. Pretože aj Gazprom účtuje Slovensku plyn podľa toho, ako sa vyvíja jeho cena na burze. Čiže viaceré prvky to malo, prečo sme v takejto situácii. Poďme ešte k jednej komodite z Ruska, a to je ropa, ktorá k nám prestala prúdiť zo spoločnosti Lukoil, pretože tá skončila na sankčnom zozname, kam ju teda zaradila Ukrajina. Naši a premiér Robert Fico hovoril o kríze. Uh, aká je situácia aktuálne? Vieme niečo nové v tejto situácii? Mm, v princípe, za posledné týždne sa toho veľa nového neobjavilo. Veľa nových skutočností uh, sa nemedializovalo. A v prípade ropy sme oveľa viac odkázaní v porovnaní s plynom na to, čo povie jedna alebo druhá strana. Je tam menej otvorených dát, čo sa týka tokov ropy, čo sa týka naplnenosti uh -huh. uh, kapacít. Vieme aj prečo máme menej dát, ako v prípade plynu? Mm, v prípade plynu tie databázy existujú, v prípade ropy je dát mení. neviem prečo taká situácia vznikla, uh -huh. ale to sú čísla, s ktorými vieme pracovať. Rozumiem. Ale v každom prípade vieme o tom, aké sú, aké sú kapacity prepravné možnosti. Máme tu ropovod Družba a ropovod Adria. V prípade plynu je možností oveľa viac, ale v prípade ropy v princípe na Slovensko môže prísť z ropa len dvomi smermi. Jednou trasou je ropovod Družba, ktorý sa dlhodobo využíval na prepravu ruskej ropy a potom je tu ropovod Adria smerujúci z Chorvátska cez Maďarsko. Toto sú jediné dve alternatívy pri rope. Prečo vlastne sa prestala prúdiť ropa cez Lukoil. Naši politici hovorili o tom, že je za tým Ukrajina, ktorá kazí vzťahy so Slovenskom, to napríklad hovoril Robert Kaliniak, aj prezident Peter Pellegrini zase hovoril, že to je nemysliteľný krok zo strany Ukrajiny po tom, čo my sme im ponúkli humanitárnu pomoc a poskytli a za minulé vlády ešte aj vojenskú pomoc. Ale Slovna potvrdil, že dodávky zastavil Lukoil, nie Ukrajina. Tak vieme vlastne reálne, kto zastavil túto dodávku? Na konci dňa technicky vzatej zrejme tak či onak zastavil Lukoil, pokiaľ sankcie mu znemožnili ropu prepravovať ukrajinskou stranou, uh, ukrajinským územím. Uh, ďalšie alternatívne vysvetlenie, ktoré sa objavilo, je, že um, ropu um, zastavil Lukoil, pretože uh, tak urobil na základe toho, že ropu mala prepravovať jeho uh, cerská spoločnosť so sídlom vo Švajčiarsku, na ktorú by sa sankcie nestiahovali, ale Lukoil napriek tomu prepravu zastavil. V každom prípade to, čo je zrejme a za posledné týždne vlastne tá hlavná známa skutočnosť, je to, že neprúdi na Slovensko čas dodávok ruskej ropy. Nezastavila sa všetká ruská ropa, zastavila sa ropa, ktorú MOL respektíve Slovna vnakupujú od Lukojlu. Ide ale o markantný výpadok, bez ktorého si dlhodobo Slovensko a Maďarsko neporadia a budú ho musieť nahradiť či už iným kontraktom, novou dohodou s Lukojlom alebo ropou z alternatívnych zdrojov. V tých uplynulých týždňoch počas júla a aj teraz v auguste situáciu stále zmierňuje to, že Slovna prechádzal veľkými odstavkami. V júni dokončil niektoré opatrenia, ktoré mu umožňujú spracovávať viac alternatívnej ropy, preto čas rafinérie nebežala, spracovávala menej ropy, potom sa začala odstavka ďalšej petrochemickej časti a zároveň počas leta má odstavku aj Maďarská rafinéria a teda v týchto týždňoch aj Slovensko, aj Maďarsko potrebujú relatívne menej ropy, ako je štandardné. Ale ku koncu leta, v septembri, opäť obidve rafinérie pravdepodobne už pôjdu na 100% výkon a ten výpadok ruskej ropy sa prejaví naplno. A predpokladám, že do tej doby sa budú snažiť zrejme za, s veľkou motiváciou nájsť obchodníci molu, teda materskej skupiny Slovnaftu, nejaké riešenie. Zároveň je logické, že do nejakej miery sa do toho vklada aj vláda, pretože je to strategická téma. Napokon vláda sa do tej témy vložila aj v roku 2022, mm -hmm. kedy vyjednala pre Slovensko výnimku uh, z embarga na ruskú ropu. Ale zároveň... To, čo sme videli v uplynulých týždňoch, bola až, až hystéria, ktorá mala viac asi politické motivácie, než potrebu reálne problém riešiť. Mm -hmm. Lebo rozprávame sa o dvoch súkromných spoločnostiach. Luko je súkromná spoločnosť, aj Mol je súkromná spoločnosť, ktorí medzi sebou majú teda nejaké obchodné vzťahy. To, že sa do toho vložili politici, je na jednej strane pochopiteľné, na druhej strane obviňovať so hneď Ukrajinu, mali sme dostatok dát na to, aby sme hovorili, že Ukrajina si so svojím susedom kazí vzťahy. Určite by celé veci pomohlo, ak by Ukrajina vysvetlila, prečo uvalila sankcie práve tak, ako ich uvalila. Mohla... Ivana Lukoil, Ivana Lukoil ktorý je uh -huh. súkromnou firmou, mohla ju uvaliť na plne štátom kontrolovanú spoločnosť Rosneft alebo Tatneft, firmy, ktoré sú vlastnené Kremlom. Ale urobila tak len vo vzťahu Lukojlu, ktorý je súkromnou firmou a nevysvetlila, prečo uvalila sankcie tak, ako uvalila. Môžeme preto len špekulovať motivácia a práve preto je situácia taká zahmlená, aká stále je. No, najvyššie sa to týka vlastne len Slovenska a Maďarska, teda krajín, ktoré majú možno otázne alebo niekto by mohol povedať proruské postoje voči tejto situácii ukrajina Rusko, Môže toto súvisieť? Aký postoj má napríklad Slovenská a Maďarská vláda k situácii na Ukrajine a k Rusku? Ponúka sa to vzhľadom na okolnosti, ktoré ste pomenovali ako možné vysvetlenie, áno môže mať nejaký vplyv na toto celé. Aj Rusko mohlo ono prikázať zastaviť dodávky ropy do týchto krajín. A ja sa to pýtam aj kvôli tomu, či by tam bola vlastne nejaká reálna motivácia, že oni by z toho mali nejaký prospekt, keby takéto niečo chceli. V minulosti sme videli mnohokrát, že Rusko používalo energiu ako zbraň, ako nátlakový nástroj alebo ako cukor a bič, aj ako cukor, keď dodávalo nejaké zvýhodnené energie svojim vazalom. Mm -hmm. Zároveň na pozadí toho celého ale môžu byť aj biznisové hry. Toto je napokon aj hypotéza, ktorú razí bývalý minister hospodárstva Karel Hirman. V každom prípade sa tak trochu hrá o budúcnosť celého ropovodu družba, ktorý tu stále stojí, je veľký. A môžu sa ním v budúcnosti prepravovať možno nejaké objemy ropy za iných podmienok, aj za iných cenových podmienok, ktoré sa teraz novo nastavia. Povedal by som, že tá situácia preverhla stôl a teraz sa môžu nanovo nastaviť nejaké podmienky. Uh -huh. A zároveň ropová družba môže byť zaujímavá aj pre dodávky kazašskej ropy. Napokon Nemecko si už cez ropová družba aj zazmluvnilo dodávky ropy z Kazachstanu. Takže nie je to len ruská ropa, pre ktorú môže ropovod družba slúžiť. Vy ste už povedali to, že e, sa môže naplno prejaviť nedostatok ropy v septembri, keď začnú 100% pracovať. To, čo ale povedal e, ukrajinský veľvyslanec, je, že na Slovensko prúdi rovnaké množstvo ropy, ako prúdilo predtým. Tak máme jej teda rovnako, ale môže sa to prejaviť. Toto by sme ešte asi mali vysvetliť. Toto je jedno z tých tvrdení, ktoré nevieme overiť ani vyvrátiť. Mm -hmm. a odporuje to tomu, čo hovorí slovenská strana. A, a neviem povedať, či to je pravda alebo nie. Na rozdiel toho plynu, neviem o nástroji, ktorým by sa dali sledovať online v reálnom čase toky ropy. Čo by to ale znamenalo, ak by na Slovensko prúdil rovnaké množstvo ropy, keď sme hovorili o plyne, že sme tranzitná krajina a plyn ide aj do iných krajín cez Slovensko, tak takto cez nás prechádza aj ropa do iných krajín? Znamenalo by to, že buď cez nás prechádza ropa ďalej, alebo že ropa prichádza v objemoch, ktoré sú podobné tým niekdajším objemom od lukoilu, ale mhm. sú posielané nejakým iným obchodníkom. Uh -huh. Ešte mám záverečnú otázku. Či sa obávate, že toto môže byť reálny problém do budúcnosti, keď tie sankcie na Lukoil budú, nebude k nám prúdiť ropa z Lukoilu, čo to môže teda znamenať pre Slovensko, ak sa Slovna v tú amolu nepodarí um, nejak zabezpečiť si dodávky ropy od niekoho iného? Uh -huh. Situácia sa opäť uh, na novo zmení ku koncu tohto roka. Uh -huh. Vyprší totiž výnimka, ktorú Slovensko má. Tá výnimka v súčasnosti hovorí o tom, že Aký podiel ruskej ropy Slovnaft dováža, tak taký podiel výrobkov môže umiestňovať na slovenský a český trh, prípadne na ukrajinský trh, ale pokiaľ vyváža na rakúsky, nemecký, polský trh, tak tam môžu ísť len výrobky z inej ako ruskej ropy. Po decembri 2024 bude platiť, že z ruskej ropy bude môcť Slovnaft obsluhovať už len slovenský trh, prípadne ukrajinský mm -hmm. a, a nevyhnutne teda bude musieť odoberať bez tak menej ruskej ropy do budúceho roka. Otázne je, kde podiel Slovenska bude v umiestňovaní produktov Slovnaftu. V minulých rokoch to bolo na úrovni jednej tretiny. Ten podiel môže stúpnuť, ak sa regionálna situácia zmení, ale v každom prípade to bude oveľa menej než napríklad za minulý rok, kedy Slovnaft dovážal tri štvrtiny ropy z Ruska. Takže toto bude novou okolnosťou, Uh, toľko ruskej ropy bude môcť slovna dovážať, koľko bude približne umiestňovať svojich výrobkov na slovenskom trhu. Uh, a toto je zrejme vec, ktorú tiež slovná rieši uh, a nejak asi projektuje, aký podiel uh, bude mať jeho produkcia, čo sa týka slovenského trhu. Toto zrejme tiež pohne s cenami tých výrobkov, alebo sa mýlim? Toto môže určite regionálne zhoršiť situáciu. Uh, pokiaľ ten problém vznikne v našom regióne, a nielen na Slovensku, ale v regióne, pretože Slovna väčšinu produkcie vyváža, tak to môže mať dosah na ceny palív. Ale nevidel by som v tom uh, taký zásadný dopad, aký bol medializovaný v rámci nejakých prognóz na úrovni polovice alebo tretiny, pretože aj pre vývoj cien na pohonných staniciach je kľúčové to, čo sa deje na veľkou obchodných trhoch mm. s pohonnými hmotami, najmä v Rotterdame. A pokiaľ by regionálni konkurenti Slovnaftu dokázali doviesť ropu aj z mimo európskych zdrojov alebo z európskej rafinéry výrazne lacnejšie, tak tie ceny aj na Slovensku budú sláčať dole. Môže to ale určite ovplyvniť hospodárenie Slovnaftu a tam by som videl možno ešte väčší vplyv pre štát, pretože Slovnaft v posledných rokoch odvádzal vysoké dane v stovkách miliónov eur a pokiaľ by sa mu darilo menej, tak štát sa bude musieť rozlúčiť s tými vysokými daňovými príjmami. Ale určite tam môže byť aj vplyv na, na ceny palív u nás a v regióne. Uh -huh. Budeme to samozrejme sledovať, čo sa so stane v týždne. Ja vám Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol Anár Litigradován Potočár. Ďakujem pekne.